Počúvate podcast Ráno na hlas. V štúdiu momentálne vítam Martina Burgera, ktorý v minulosti radil prezidentke Zuzane Čaputovej a pracoval aj v jej kampaňovom tíme, rovnako aj v tíme súčasného primátora Bratislavy Matúša Valla, ale aj v tíme českého prezidenta Petra Pavla. No a v týchto predčasných voľbách pomáhal progresívnemu Slovensku v kampani ako volebný stratég. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ráno na hlas. Ranný podcast z spravodajského portálu Aktuality.sk. Ja som si pri príprave na rozhovor čítala rôzne také informácie o marketéroch, ktorí pracovali pre slovenské strany a väčšinou sa tam o vás písalo v zmysle, že vy ste tí, ktorí idete rozhodnúť o tom, ako dopadnú voľby. Tak je to naozaj tak, že vy ste taká tá tichá, ale zásadná podpora, ktorá rozhoduje o tom, že či strana bude úspešná alebo nie? No to si nemyslím. Určite by som takto nenadhodnotil rolu ľudí, ktorí robia kampaň. A samozrejme, či je kampaň dobrá alebo zlá, vie ovplyvniť veľmi výsledok, ale stále to gro vlastne tvoria tí samotní politici alebo političky tým, ako ste vystupujú, čo ponúkajú, a akí sú napríklad v záverečných debatách. Ale súčasťou toho je samozrejme kampaň a podľa toho, či je dobre urobená alebo zle urobená, tak to môže ovplyvniť ten výsledok. Takže môže Michal Šimečka ďakovať teoreticky aj vám, že bol tesne od toho, aby zostavoval vládu. No tak toto by som tak nepovedal. Verím, že som mohol prispieť k peknému výsledku, ktoré Progresívne Slovensko získalo. Čo podľa vás rozhodlo voľby? Voľby pravdepodobne rozhodla vysoká volebná účasť. A teda to, že vlastne strane Smer sa v závere kampane podarilo a taká, ako hovorí sa tomu, tá snehová guľa povestná. A to je to, že v závere vlastne získali voličov, ktorí chceli voliť republiku a dokázali k voľbám pritiahnuť voličov, ktorí pred 4 rokmi alebo 3,5 rokmi neprišli. A boli to pravdepodobne ich bývalí voliči, ktorí sa teraz, povedzme, že asi zabudli na tie dôvody, pre ktoré minulé voľby neprišli. Teraz prišli a pomohli im v závere a získať tie vysoké percentá. Keď ste sledovali aj kampaň napríklad Smeru, tak podľa vás teda majú voľbných stratégov? To sú také informácie, ktoré sa vlastne nevedia úplne. Vždy tak akože pred voľbami prídu články o tom, že táto strana má tohto človeka, ale pri Smere to tam nie je úplne jasné. Tak je to dlhodobo strana, ktorá je veľmi málo transparentná. Nie len v tom, ako vedie tú kampaň, ale vo viacerých ohľadoch. A viem, že v minulých voľbách pravdepodobne tam boli nejakí aj zahraniční konzultanti. To, či teraz, a kto robil kampaň Smeru, alebo či to bolo tak povediac z vlastnej hlavy, tak to neviem odhadnúť. Pýtam sa to aj preto, že ma zaujíma, ako hodnotíte tú kampaň Smeru, lebo podarilo sa im vyhrať voľby, takže evidentne tú kampaň mali nejak dobre nasmerovanú, nacielenú. Tak myslím si, že keby asi je to ťažké hodnotiť z hľadiska toho remesla kampaňového a marketingového, lebo ja som napríklad nezaznamenal, že by mal Smer nejaký volebný spot, nezaznamenal som nejaké také tie typické kampaňové nosiče snáď až na billboardy, ale rozhodne robili veľmi intenzívnu komunikáciu cez sociálne siete a cez rôzne kanály, cez rôzne stránky, cez rôznych iných nepolitických alebo teda nekandidujúce osobnosti. Čiže ten ich zásah cez sociálne siete a cez tieto platformy, ktoré vybudovali, bol obrovský. Ako sa možno pozeráte na celú kampaň, pretože sa upozorňovalo na to, že bude veľmi špinavá? Že či teda máte z nej dojem, že bola naozaj tá kampaň špinavá alebo to možno nebolo tak zlé, ako sa čakalo? Ja si myslím, alebo ako keby zachytil som taký dojem, že tá kampaň nebola špinavá, ale v skutočnosti bola. Podľa mňa bola o mnoho špinavšia ako kampane, ktoré sme tu videli doteraz. A ten rozdiel je, že za tie 4 roky sa tak vyvinuli tie komunikačné kanály, že tá časť spoločnosti, ktorá napríklad nechodí na Telegram alebo nesleduje niektorých keby politikov Smeru a im blízkym, tak nevidela tú negatívnu časť kampane. My samozrejme, aj sme to dokonca raz v kampani v jednom statuse zverejnili a sme si robili také priebežné prehľady toho, čo sa vlastne deje v tom druhom tábore. A to boli naozaj neskutočné špiny, ktoré sa tam šírili a prvýkrát nám do kampane vstúpili vlastne umelá inteligencia a umelou inteligenciou generované hlasy. A nebolo to len ten jeden prípad
toho fiktívneho rozhovoru Michala Šimečku s Monikou Todovou, alebo to fiktívne video o tom, že PS chce zvyšovať cenu piva, ale bolo toho o mnoho viac a šírilo sa to takými ako keby neviditeľnými kanálmi pre povedzme voličov tej druhej strany. Čiže na oko to mohlo pôsobiť, ako že to bolo kľudné, ale o mnoho viac sa toho dialo ako keby v tých hlbokých vodách slovenského internetu. A zároveň myslím si, že sme boli svedkami prvýkrát toho, keď sa rôzne prúdy, aj konšpiračné prúdy dokázali zjednotiť a ísť v prospech jednej strany. A teda to, že sa to napríklad podarilo Robertovi Ficovi takto, tak z marketingového hľadiska sa na to pozeráte ako aj napríklad na osobu Roberta Fica? Čisto z marketingového hľadiska musím povedať, že je to politický fenomén a naozaj ten spôsob, to, že z akej situácie tú stranu dokázal vyťahnuť späť na víťazstvo, je z remeselného hľadiska zaujímavé, ťažko napodobniteľné. Na druhej strane vždy sa mi žiada povedať, že ak má niekto ako keby neobmedzené pole pôsobnosti a nelimituje sa nejakou pravdou, tak sa to hrá mnoho ľahšie. No, to je to, aké témy na Slovensku vyhrávajú, lebo napríklad vy ste v rozhovore pre denník Gen pre Dušana Mikušoviča po českých voľbách, kde vyhral Petr Pavel, povedali, že keby Andrej Babiš viedol tú kampaň na Slovensku, že asi by sa mu to lepšie darilo. Či si myslíte, že práve takéto témy možno nenávistí nejak keby fungujú na Slovensku? No to je dobrá otázka a presne, lebo nenávisť vlastne nie je téma, ale nenávisť funguje. A myslím si, že keď sa vlastne pozrieme na to, aké témy víťaz volieb otváral, tak to neboli témy, ktoré by sme povedzme, že nikto ich nevidel a bolo potrebné ich zmieniť, lebo sú dôležité pre budúcnosť Slovenska. Boli to vlastne témy, ktoré vzbudzujú obavy. Čiže prirodzene migrácia, bola veľká téma ako keby hypoték, lebo to tiež vzbudilo obavy u nejakej časti ľudí a vlastne boli na Slovensku, a teda nielen na Slovensku, ale asi u nás ešte obzvlášť nejakým vypuklým spôsobom a tí úspešní politici využívajú strach ľudí. Ale pokiaľ sa nemýlim, tak napríklad Progresívne Slovensko reagovalo na témy ako hypotéka, migrácia, čiže či to nebolo aj o tom, že Robert Fico určoval témy a ostatné strany na to reagovali, ale neprichádzali so svojimi témami. Toto je častá ako keby úvaha. Ja jej vlastne akože dobre nerozumiem, ale viem, že sa často používa. Ale to je ako keby nejaká predstava, že sú politici, ktorí vedia sa ráno zamyslieť a povedať, že otvorím túto tému a tá bude zrazu nová a nikoho iného to nenapadlo. No nie je to tak. Je to prirodzene tým, že tie témy prichádzajú samé. Tak tá migrácia neprišla, pretože ju zmienil Robert Fico, ale že boli migranti na hraniciach. A je to o tom, kto ich ako rýchlo a ako intenzívne uchopí. A samozrejme, keď to nejaká strana uchopí nenávisťou, ide napríklad natočiť tých migrantov neviem, kde to vtedy išli, na hranice a urobí o tom video, ktoré vlastne apeluje na tie strach, tak to nevie úplne tá druhá strana dobehnúť tým, že bude ponúkať konštruktívne riešenia. Čiže ten dialog je veľmi nevyrovnaný a niekedy to robí dojem toho, že iba jedna strana dokáže otvárať témy. Ale ako správne vravíte, vlastne tie témy prichádzajú, každý na nich reaguje, ale áno, Robert Fico má tú schopnosť reagovať veľmi rýchlo a veľmi silne. Takže navodzuje ten dojem, že on tú tému otvoril, ale ona prišla. Tak ako prišli hypotéky, tak prišli migranti. Čiže zvažuje sa napríklad aj pri tom riešení, akú tému rozoberať, na akú reagovať, že či ste nad týmto premýšľali, keď takéto témy prišli? Áno, a to platí vo všeobecnosti, nielen v tejto kampanii, ale vlastne aj v politike. A musia politici a političky zvažovať, že ak prichádza nejaká téma, či ju vedia na ňu dobre reagovať, či na ňu vedia reagovať lepšie iní a v koho prospech by tá téma nakoniec padla, či na ňu majú nejaké riešenia. Čiže vždy je to o nejakom aj taktickom uvažovaní toho, ktorej témy sa chytiť. Lebo každý deň vlastne prináša nové témy. A nie ku všetkému sa politici musia vyjadriť, alebo niekedy je aj dobre, keď sa nevyjadria. Čiže to je súčasť nejakej politickej taktiky. Počúvate podcast Ráno na hlas. V roku 2020 Progresívne Slovensko v tej kampani o 900 hlasov sa nedostalo do Národnej rady.
Takže či ste pri vlastne zvažovaní, ako nastaviť túto kampaň, mysleli aj na toto a z niečoho ste sa poučili a rozhodli urobiť to inak? Áno, tak tá skúsenosť z kampane PS Spolu bola, myslím si, že pre každého v Progresívnom Slovensku veľmi formatívna a bolo to veľké poučenie z toho, ako to nerobiť. A myslím si, že to samozrejme súviselo aj s tým, že viesť kampaň v koalícii je o mnoho ťažšie. Je vždy viacej hlav, ktoré do toho hovoria. Ale myslím si, že to ponaučenie, ktoré z toho bolo a bolo veľmi dobré uplatnené v tejto kampani v zmysle, že tá kampaň bola od začiatku jednotná, bolo od začiatku jasné, čo v nej chceme ponúkať, ako v nej chceme vystupovať. A ja tomu hovorím, že dobrá kampaň má vyzerať takto a zlá kampaň je naopak taká, kde sa lieta ako šarkan vo vetre, čiže keď niekde zafúka, tak sa ide tam, keď sa niekde zafúka inak, tak sa otočí zase smer. A vtedy je tá celá komunikácia tej strany vlastne pre tých voličov nezrozumiteľná. A v tomto ohľade si myslím si, že aj ten výsledok v konečnom dôsledku hovorí o tom, že Progresívne Slovensko sa dokázalo poučiť. To, čo hovoríte, tomu rozumiem tak, že ste možno boli chaotickí? Určite si ľudia spomenú, že v tej kampani sa často menil motív tej kampane a menil sa aj súper, že bolo v jednom momente, sa chodilo na tie protesty a naozaj ako keby, keď si na to spomeniem a bol som vtedy súčasťou tohto zážitku, tak to bolo také, že ako keby chaos bol asi to slovo, ktoré to dobre vystihovalo. Aké boli tie vaše pocity, keď ste sa rozhodli, že teda idem opäť pomôcť Progresívnemu Slovensku? Vlastne mne sa s tým spája taká príhoda, aj v Progresívnom Slovensku to nazvali pracovnú skupinu, takú, kde sa preberala komunikácia ako reparát. Takže aj pre mňa to bol taká snaha to urobiť ešte raz, urobiť to v úplne iných podmienkach, to je zásadné, že to bola jedna strana a urobiť to teraz lepšie. Takže pre mňa to bol pokus o reparát a myslím si, že asi možno tak na 2. To, že bol Progresívne Slovensko druhé, tak ten výsledok prisudzujete čomu? Ja si myslím, a teda poviem to ako keby asi neskromné, ale ja nevidujem, že by sa v kampani Progresívneho Slovenska udiali nejaké zásadnejšie chyby. A myslím si, že všetci ľudia v nej urobili to, čo mohli. A aj v závere sa podarilo ešte stále mobilizovať ľudí a získať nových. A napriek tomu tých voličov Smeru bolo viac. Pravdepodobne ich dlhú dobu bolo viac, len sme ich nevideli alebo nevedeli sme, že prídu k voľbám. Takže to je taká realita. Čiže niekedy sa dá v kampani, tak povedať, spraviť všetko, čo sa dá. Dá sa to spraviť relatívne dobre, bez chýb. No napriek tomu o výsledku volieb vlastne rozhodne aj to, že či sú nejaké iné strany, ktoré si tých voličov zoberú, napríklad na tom spektre tých, ako sa vraví, demokratických strán. A sa často tí voliči rozkladajú medzi viacero strán. Smeru sa podarilo byť takým integrátorom tých voličov aj tým, že vlastne ich v závere získali od Republiky alebo od iných strán takéhoto spektra. Napríklad sociálny antropológ z Univerzity Komenského Juraj Buzelka v našom podcaste uviedol, že o Progresívnom Slovensku, že krásni mladí ľudia v modrých tričkách prišli do nejakej dedinky, každý ich tam rád videl, potešil sa, akí múdri vyspelí ľudia prišli medzi nich, ale hlas im nedali. Tak či urobilo možno Progresívne Slovensko dosť aj preto, aby na tom vidieku získalo voličov, pretože sa mnohí zhodujú na tom, že práve vidiek je ten, ktorý rozhoduje o voľbách. Nie je to nutne tak, tým by som asi nezačal, že rozhoduje vidiek. A je prirodzené, že ľudia s nejakou demografiou a volia podľa nejakých vzorcov. A môžeme si spomenúť na kampaň PS Spolu, keď vtedy kandidáti vlastne chodili do všetkých obcí a nič to nezmenilo. Takže nie je to o tom, že kto kde príde do akej obce, ale kto aké témy ponúka. A ja myslím, že niektoré témy, ktoré Progresívne Slovensko ponúka, boli aj také, ktoré mohli osloviť obyvateľov na vidieku, ale samozrejme tá prirodzená demografia spôsobila to, že Progresívne Slovensko vyhralo hlavne v mestách. Je to niečo, čo sa nedá ani prisúdiť kampani, ani to nemôže byť kampaň, ktorá vyrieši tzv. Dlhodobý problém a deliaci línie medzi mestami a vidiekom, lebo
ten je štruktúrálny a to je presne v tom, aké politiky sa robili a či sa tie rozdiely zmenšovali, či sú rovnaké príležitosti medzi vidiekom a mestami. A to nemôže vyriešiť kampaň nejakej politickej strany. Čiže v tomto ohľade je to prirodzený dôsledok nejakého delenia v tej spoločnosti. Má teda podľa vás šancu vyhrať liberálna strana na Slovensku, alebo možno to, čo sa podarilo dosiahnuť progresívnemu Slovensku teraz je maximum, čo dokáže získať? Nemyslím si, že je to maximum. Myslím si, že môže kľudne liberálna strana na Slovensku vyhrať. A to neznamená, že získať nadpolovičnú väčšinu voličov, ale ak sa niekedy rozložia tie sily inak, tak kľudne to môže byť progresívne Slovensko, ktoré bude mať najviac hlasov v konečnom dôsledku. A nebolo od toho ďaleko, ale súvisí to s tým, že Smer je evidentne najsilnejšia strana tohto spektra a tým pádom bude stále asi ašpirovať na víťazstvo, kým sa nejakým spôsobom tí voliči nerozlezú medzi iné strany. Takže nejaká forma rozloženia voličov medzi strany by mohla spôsobiť aj to, že liberálna strana kľudne môže vyhrať. Dokáže progresívne Slovensko v opozícii, dajme tomu za tie 4 roky, si udržať to, čo má? Nebude to, že možno budú padať tí voliči, lebo mnohých možno volili aj preto, že volili proti Robertovi Ficovi napríklad? To si nedovolím odhadnúť, že ako by sa to vyvíjalo. Samozrejme, že časť voličov môže zmeniť názor, časť voličov môže ich začať odmeňovať za prácu, ktorú asi budú robiť v opozícii. Čiže je tam strašne veľa faktorov a zároveň to, ako sa budú vyvíjať tie preferencie počas tých 4 rokov alebo možno menej, zase zároveň nemusí znamenať, že to tak dopadne aj vo voľbách. Čiže myslím si, že tie prieskumy, ktoré budú možno v tých najbližších mesiacoch o tých, alebo najbližších aj rokoch o tých priebežných percentách strán, budú veľmi málo výpovedné o tom, ako dopadnú nakoniec tie voľby. Počúvate podcast Ráno na hlas. Teraz sa chcem dostať vlastne k tomu, že ako vyzerá práca volebného stratéga a pokojne to môžete popísať na tom, ako vyzerala tá vaša práca pre progresívne Slovensko. Ja to môžem asi zobrať viac zo široka, lebo za kampaňou stojí strašne veľa ľudí, ktorí zastávajú jednotlivé pozície. Či už sú to ľudia, ktorí sa starajú, majú na starosti sociálne siete, komunikáciu s médiami, manažment celého toho, manažment terénnej kampane. Takže je to obrovské množstvo ľudí, ktoré vlastne ale potrebuje dostať nejaké zadanie, nejakú jednotnú líniu, podľa ktorej sa ide. Takzvané, že čo je to hlavné posolstvo, aká je tá naša taktika. A práve to vlastne volební stratégovia robia. Ich práca, ak je dobrá, by mala začať výskumom verejnej mienky, a na základe ktorého učia nejakú líniu, nejaké zadanie pre ten marketing, čiže to, čo voliči vlastne vidia, nejaké slogany, billboardy, videá, spoty, tak to je niečo, čo musí vymyslieť nejaký stratég alebo vymyslieť pre to zadanie a zapojiť ľudí, ktorí robia kreatívu, ktorí to potom vyprodukujú. Čiže vlastne ako keby to zadanie pre takýto kampaňový tím prichádza od stratégov. Keď ste hovorili o tom, že robíte si aj ten výskum verejnej mienky alebo prieskum, tak ako to funguje, že napríklad idete za Michalom Šimečkom a ostatnými a hovoríte im, akým témam sa napríklad vyhnúť, a aké témy riešiť, čo ľudí možno zaujíma, čo ich menej zaujíma? Tak ono to nie je to tajomstvom, že politici síce hovoria, že nesledujú prieskumy, ale musia sledovať prieskumy, lebo aj keď sú, veľké množstvo hodín v teréne, tak vždy dostávajú nejakým spôsobom skreslenú spätnú väzbu od toho, čo ľudia chcú a čo ich trápi. A ten spôsob, ako keby spýtať sa ich na to v prieskume s nejakou reprezentatívnou vzorkou podľa veľmi jasných kritérií, je istá forma nejakého feedbacku pre tých politikov. Čiže všetky strany si robia prieskumy, aj tie, ktoré hovoria, že si ich nerobia, lebo to jednoducho potrebujú. No a z tých prieskumov samozrejme vyjde niečo, že čo sú ako keby hlavné problémy, ktoré v danej dobe ľudí trápia. A na to tí politici potrebujú prísť nejakou reakciou. Na to musia ponúknuť nejaké riešenia. Čiže vlastne asi takto to funguje, že je nejaký človek, ktorý tie prieskumy vie čítať a vie tým politikom pretlmočiť tú informáciu, že teraz aktuálne ľudí najviac trápi tento problém a je vašou úlohou prísť nejakým riešením. Môžete povedať, ako vyzeral váš deň v kampani, a hovorím to preto, lebo tak si možno ľudia ešte lepšie predstavia, čo robí taký volebný stratég. Tak väčšinou to vyzerá tak, že môžeme začať takým pondelkom, lebo to je asi rovnako ako v akejkoľvek inej práci, je to deň porád.
kde sa kľúčoví ľudia stretnú, povedia si, čo sa ten týždeň deje, kam sa ide na výjazdy, čo sa komunikuje, aké sú tlačovky. A tam sedí samozrejme aj kampaňový stratég, ktorý sa k tomu nejakým spôsobom vyjadruje alebo prichádza s nápadmi. A následne sa stretávajú ďalšie úrovne tej kampane, čiže povedzme tým pre terénnu kampaň, tým pre sociálne siete. A to zadanie, na ktorom sa vlastne dohodnú tí kľúčoví politici alebo predstavitelia tej strany, sa potom ďalej rozpracováva do konkrétnych krokov v tej kampani. V tej prvotnej fáze kampane vy ste mali na billboardoch len Michala Šimečku a to bolo preto, aby bol viac rozpoznateľný. To je asi úplne jasné. Ako aj niečo takéto vstupuje do toho premýšľania o kampani? Čo všetko vlastne tam hrá rolu pri tom vymýšľaní, ako tú kampaň nastaviť? Tak áno, asi tiež nepoviem nič prekvapivé, že tým, že Michal Šimečka bol vlastne, keď si dobre pamätám, asi možno pol roka, alebo asi možno rok predsedom Progresívneho Slovenska, keď sa začala kampaň. Tak určite potreboval v tej poznateľnosti dobehnúť istý deficit, ktorý mali lídri politických strán, ktorí tu sú desiatky rokov. Takže na základe napríklad takejto informácie, ktorú vieme zistiť aj z tých prieskumov, sa rozhodne o tom, že potrebujeme, aby ľudia viacej spoznali napríklad toho kandidáta, takže sa urobí cielená kampaň na to, aby ho spoznali. Takzvaná akože predstavovacia sa kampaň, urobí sa nejaké video a robí sa klasický marketing na to, aby ho ľudia mohli vidieť, lebo napríklad v tej úvodnej fáze kampane ešte je veľmi málo mediálnych vystúpení, nie je toľko debát. To sú tie asi body, kde najviac dokážu toho kandidáta spoznať, ale keď toto nie je, tak to treba nahradiť nejakou vlastnou kampaňou. Podarilo sa to teda? Ja si myslím, že áno. Myslím si, že tá poznateľnosť počas kampane postupne stúpala a v konečnom dôsledku asi výsledok, čo sa týka krúžkov, že predseda Progresívneho Slovenska bol tretí v počte krúžkov za takými politikmi, ako je Robert Fico a Peter Pellegrini, ktorí tu sú dlhé roky, tak to asi považujem za úspešné. Neškodí to možno potom aj napríklad tým ostatným jeho kolegom na kandidátke, že ich je menej vidieť. Napríklad oni v závere boli na tých billboardoch, ale že možno sú menej rozpoznateľní a človek si napríklad nevie priradiť okrem Michala Šimečku iné tváre k Progresívnemu Slovensku. Je to, myslím si, že úplný štandard, že keď sa pozrieme vlastne na tie billboardy, ktoré mali iné strany, že tam sú predsedovia tých strán. Nejakým spôsobom to proste takto funguje, že tie strany potrebujú lídrov, ktorí sú demokraticky zvolení v rámci tých strán a potom je prirodzené, že sú aj najznámejší z tých strán. Je to potom zase úloha tých ďalších keby predstaviteľov strán byť aktívny a robiť si inú formu toho, aby sa k ľuďom dostali v rámci svojich napríklad odborných tém. Ale v tomto asi to je nefér, ale je to úplný štandard, že predsedu je vidieť najviac. Tá kritika na Michala Šimečku bola napríklad, že nie je dosť dobrý líder, že napríklad je v tých diskusiách nevýrazný. Aký bol podľa vás Michal Šimečka? Ťažko sa to hodnotí nejako objektívne, lebo pracovať s niekým znamená mať aj priateľský vzťah a istým spôsobom ho aj inak vnímať, ale ja si myslím, ak sa pokúsim o to odosobniť a zhodnotím to nejako profesne, myslím si, že tie záverečné diskusie ustal veľmi dobre. A vzhľadom na to, že tam naozaj bol ako keby s matadormi slovenskej politiky, že s nimi hral nielen vyrovnanú hru, ale myslím, že v viacerých momentoch mal aj navrch a bol napríklad aktívnejší, tak si myslím, že tú rolu zvládol veľmi dobre. Pripravovali ste ho aj na diskusie? Súčasťou práce stratéga alebo akýkoľvek komunikačných ľudí je pripravovať sa na tie diskusie. V akom zmysle vyzerá taká príprava? Je to úplne štandardné, asi ja neviem, či poslucháči vedia, ale vlastne každá diskusia má nejaké témy dopredu, čiže je dôležité rozdiskutovať, že čo asi v tých témach sa bude diať, aké otázky sa budú otvárať, ako budú reagovať súperi a s akými útokmi prídu, čiže je to veľa o tom ako keby predpokladaní toho, čo môže v tej debate nastať. Počúvate podcast Ráno na hlas. Teraz máme novú vládu, aj nové mená ministrov už tak ako keby lietajú. Niektoré už sú potvrdené, to potvrdil Hlas, ale SNS napríklad teda navrhuje Huliaka a Martinu Šimkovičovu.
Ako vy možno z pohľadu aj však občana, aj človeka, ktorý pracoval pre Progresívne Slovensko, ale aj Petra Pavla, Zuzany Čaputovej, čo sú vlastne možno ľudia, ktorí majú iný pohľad, vnímate to, kam smeruje tá krajina? Tak to musím odpovedať samozrejme občiansky a ako človek, ktorý tu žije, ktorý tu má blízkych, rodinu, tak sa určite obávam toho, že tie veci, ktoré Robert Fico hovoril, že bude robiť, že ich aj bude robiť. To sa nedá neobávať. Možno toto nejakým spôsobom teda ako keby ale aj za tie 4 roky vytvoriť stranu, ktorá, dajme tomu, bude o 4 roky súperom? Že či, keď sme sa rozprávali o tom Progresívnom Slovensku v opozícii, takže či práve možno, že aj toto príležitosť buď to tá strana uchopí, nemusí to byť len Progresívne Slovensko, hociaké iné uchopia, alebo nie? Mne osobne trošku pozitívne nádeje dodali napríklad situácia v Poľsku a poľské voľby, ktoré ukázali, že napriek 8 rokom toho nejakým spôsobom krivenia právneho štátu a mediálneho priestoru, tak dokázali tie strany nie že vyhrať, ale dokázali mať viac percent ako Právo a spravodlivosť. Čiže dá sa to. Je asi tá ukážka, ktorú nám hovorí Poľsko, ale tiež bude potrebné si z toho vziať nejaké ponaučenie, aj myslím si aj z týchto volieb, že ak to spektrum strán, ktoré sa hlásia a hovoria si demokratické, tak ak nebude spolupracovať, ak budeme opäť v situácii toho, že tu budeme viesť kampaň 3 malých strán, ktoré tvrdia, že sa dostanú a potom sa nedostanú, namiesto toho, aby sa reálne sa naplnili tie slova o tom bajnom spájaní, že to raz reálne uvidíme, tak si myslím, že sa to nemusí ani o 4 roky podariť. Čiže skúsme si teda z toho Poľska zobrať príklad v oboch týchto aspektoch. Prečo vlastne problém podľa vás, že tie strany sa nevedia nejakým spôsobom spojiť, že na konci sa rozhodnú, že ideme teda osobitne do toho? Keď už vy ste vlastne pozadí tej politiky, vidíte, ako premýšľajú tí lídri, tak či tam je to o nejakom možno osobnom egu, niečom, ako to vnímate? Skúsim to zobrať tak, ako keby chápavo k ním a že rozumiem tomu, že tá dynamika v kampani je vždy postavená na takej ako keby silnej viere, že sa to podarí. No nemôžete robiť kampaň a myslieť si, že sa to nepodarí. A vy na toho naozaj investujete strašne veľa energie. Strašne veľa ľudí v priebehu tej kampane vám dáva aj pozitívny feedback, okrem toho negatívneho. A tí politici naozaj zažívajú momenty, že za nimi niekto príde a povie im vydržte a tak ďalej. No a takéto zážitky vlastne narážajú na tú realitu, kde im nejaké agentúry hovoria, že no ale nemáte dosť percent tých voličov, ktorí za vami síce prídu, nie je dosť. A vždy ten ako keby tá emócia toho priameho kontaktu, takého aj trochu iracionálneho versus to, čo prichádza ako keby z tých čísel, tak často tá emócia zaváži. Nechcel by som vravieť o tom, že to je nejaký ako keby egoizmus alebo hocičo. Je to naozaj taký efekt toho, že asi tí ľudia proste plne veria tomu, že sa to dá. Aké sú vaše ešte teda plány najbližšie? Lebo teraz skončila kampaň a čo teraz bude ďalej? To je moja taká zásada, že o ďalších plánoch nehovorím, ale určite budem robiť to, čo som robil doteraz. Keby boli voľby, v ktorých kandiduje Zuzana Čaputová, tak sa vás pýtam na to, že či budete robiť teda pre ňu kampaň, ale keďže ona nekandiduje, tak teda premýšľam, či by to mohli byť eurovoľby alebo predsa len prezidentské voľby. Určite to budú voľby, čo budem robiť. Takže určite sa chystáte na nejaké ďalšie voľby. Na nejaké ďalšie voľby, áno. Toľko teda politický marketér, volebný stratég Martin Burger. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Počúvate podcast Ráno na hlas.